Ak ešte rozmýšľaš, že aký darček som ti chcela ukázať, táto vôňa Spice Bloom, je to vlastne takýto difuzérik s paličkami, ktorý je balený, takto v darčekovej krabičke ti príde, je tu popis tej vône, je tu aj návod na použitie, pretože ide o veľmi koncentrovanú vôňu, tak odporúčam pomaličky rozvoniavať vlastne ten priestor. V tej darčekovej krabičke je zabalená tá vázička na vôňu, tyčinky, ktoré si odbalíš, je tam aj tá škorica trošku pre tú atmosféru, pre to navodenie a vlastne tuto je tá koncentrovaná vôňa, ktorú si postupne dávkuješ. Neodporúčam úplne, že preliať celú tú tekutinu, tú vôňu do tejto flaštičky, ale tak postupne, že najskôr možno namočiť iba tie paličky a vložiť do tej vázičky. Ako sa ti bude prevoniavať ten interiér, závisí samozrejme aj od toho, že ako veľkú miestnosť máš, či tam máš suchý vzduch alebo vlhkejší vzduch a dlhšie drží tú vôňu. Postupne si to prispôsobíš vlastne tomu svojmu interiéru, tú vôňu, aby si to mala tak akurát, ako to tebe vyhovuje. Táto vôňa, pomaranč škorica, povzbudzuje, stimuluje. Odporúčam ju do obývačky, jedálne. Proste je to vôňa, ktorá podporuje takú tú životnú energiu, takú tú sviežosť, udržiava ťa bdelý. Pri vôni škorice úplne nezaspíme. Na tieto dlhé zimné večery, tak je to úžasné. Tá škorica ti dá takú životnú šťavu, napriek tomu, že je zima a vonku tma stále. Udržuje vlastne ten priestor taký v takej tej útulnej vrelosti, príjemnosti.